Ahojte, vítame vás v 13. epizóde nášho podcastu Goliesa a v dnešnej epizóde si rozoberieme Ligu majstrov a taktiež aj najlepšie víkendové zápasy, najmä zápas medzi Arsenalom a Manchesterom City. Začneme rovno v podstate zápasom, ktorý sme videli vo štvrtok, a to zápas medzi Atalantou a Arsenalom. V podstate Arsenal nevyhral posledné 4 zápasy proti talianským klubom vonku. A celkovo, keď mám povedať za seba, myslím si, že zo strany Arsenalu to bolo dosť slabý zápas, pretože na klub ako je Arsenal by som očakávala úplne väčšiu dominantnosť s týmom ako Atalanta, aj keď je jasné, že hrali vonku, ale je to v podstate jeden z najlepších klubov sveta. A zaznamenať za celý zápas len 2 strely na bránu mi príde veľmi málo. No a ešte by som podotkol k tomu, že tie 2 strely boli z priamého kopu, kedy v podstate brankár vyrazil a bola tam dorážka, čiže mimo priamého kopu si Arsenal v podstate za celý zápas nevypracoval vôbec nič a v podstate aj celkovo mi to prvé kolo prišlo také, že tie mužstvá boli aj spokojné s tým bodíkov a s tou remízou a neodštartovať v podstate Ligu majstrov s prehrou, ale bod. Aspoň s nejakým bodom. Áno, proste chýbala tam kreativita, väčšie nasadenie, bol to strašne defenzívny zápas, strašne takticky zviazaný zápas a ešte by som povedal, že Atalanta v druhom počase mala o trošku viac hry, mala tú penáltu v podstate, keď ich podržal Raja Arsenal. Čiže Arsenal v podstate môže byť aj spokojný s tým bodom a od týmu ako je Arsenal, už Arteta v podstate je tam dlhšiu dobu a v tejto sezóne očakávame proste od Arsenal už útok na titul v anglickej lige a taktiež už aj niečo musí ukázať aj v Lige majstrov. Takže za nás v prvom kole veľmi slabý výkon od Arsenalu. Taktiež veľké prekvapenie štvrtkového dňa bol aj zápas medzi Barcelonou a Monakom. Tento zápas dosť ovplyvnila červená karta v 11. minúte, ktorú urobil Eric Garcia. A v podstate Barcelona od toho momentu prakticky, dá sa povedať, skoro celý zápas hrala o jedného menej a tým pádom bolo jasné, že ak uhrajú aspoň remízu, tak to bude úspech. A vyzeralo to v začiatku, že by to mohlo aj byť, kedy síce prehrával 1-0, ale potom Yamal dokázal v podstate z ich jedinej šance streliť gól a stal sa tak druhým najmladším hráčom v histórii Ligy majstrov, ktorý skoroval. Prvým bol jeho tímový aj reprezentačný spoluhráč Ansu Fati. Čiže v podstate po jeho góle sa celkom dlho Barcelona držala, dá sa povedať, na tom remizovom stave a vyzeralo to, že môžu uhrať aspoň remizu, ale v 71. minúte prišiel gól Monaka a v podstate ten... A môžem povedať, že Monako je zaslúžene. Áno, v podstate ten aj mladúčky hráč Monaka Ila Nikena v podstate prekonal aj Kyliana Mbappého, kedy je najmladším hráčom Monaka v Lige majstrov, ktorý strelil svoj prvý gól, čiže v podstate Monako zaslúženie, obrovská chyba tam prišla v 11. minúte, kedy Ter Stegen v podstate zle rozohral a Garcia proste už musel zachraňovať, takže nedorozumenie v rozohrávke ale aj napriek tomu, že hrali Barcelona so červenou kartou, tak očakával som od nich oveľa viac a v podstate Monako si zaslúžilo tie 3 body a preto aj ten stav je podľa mňa spravodlivý. Barcelona v podstate môžeme povedať, že tak ako ukončila minuloročnú Ligu majstrov s červenou kartou, tak aj tento rok ju začala. Čiže na to by sme mali dávať naozaj pozor a v takomto prípade by trebalo trošku možno porozmýšľať, či by nebol ten gól, možno aj keby dostali, či by nemuseli ho dostať, lepšie ako urobiť červenú kartu. Tak to áno, a v podstate to zrobili aj proti Parížu, kedy mali ešte aj náskok toho jedného gólu, čiže ten stav by sa len vyrovnal v tom, tuším to bolo štvrťfinále Ligy majstrov, čiže zbytočne proste červená karta v 11. minúte strašne ovplyvní zápas a v podstate už to bolo z ich strany nehrateľné a ten výsledok 1-1 bol veľmi dobrý, ale Monaco si to zaslúžilo a v podstate 2 individuálnymi akciami, či už Yamalovej alebo hráča z Monaka, tak obe góly padli
po individuálnych akciách, čiže Monaco si tie 3 body zaslúžilo. Keď som pri tom Jamalovi, tak Jamal aktuálne prežíva naozaj veľmi dobrú sezónu a v podstate zo 6 zápasov zaznamenal 4 góly a 4 asistencie. Čiže naozaj myslím si, že na tak mladého hráča je to veľmi dobrý výkon a v podstate je tretím hráčom s najväčším počtom gólov vo všetkých 5 európskych ligách. Čo je naozaj obdivuhodné na 17-ročného chlapca. A ešte k tej Barcelone by sme mohli dodať, že v podstate pre Hansiho Flicka je to v podstate prvá prehra v jeho kariére v skupinovej fáze Ligy majstrov. Môžeme sa presunúť na ďalší zápas, ktorý sa vo štvrtok hral, a to je zápas medzi Feyenoordom a Leverkusenom. Tak to by sme len v skratkosti mohli zhrnúť, že proste Leverkusen, obrovská kvalita aj v tejto sezóne, vynikajúci prvý polčas, kedy v podstate rozobrali Feyenoord úplne na sočiastky, potrestali každú ich šancu, ale trošku v tomto prvom kole som bol sklamaný z holandských mužstiev, lebo v podstate či už PSV Eindhoven alebo Feyenoord v podstate nič neukázali a 0-4 doma, polčas, obrovské sklamanie za mňa. Očakával som, že Leverkusen by tento zápas mal zvládnuť, ale od Feyenoordu som určite čakal viac a od začiatku sezóny sa im nedarí, či už v lige pod tým novým trénerom Priskem, ktorý prišiel zo Sparty, nefunguje to a včerajší výkon za mňa veľké sklamanie, ale Leverkusen efektivita a hlavne kvalita v zakončení, ktorá chýbala v podstate celé prvé kolo všetkým kvalitnejším mužstvom, či už Manchester City, či už Paríž, chýbala kvalita v zakončení a Leverkusen, čo mal, akú šancu mal, vždy potrestal. Musím sa priznať, že ja som bola celkom zvedavá, ako Leverkusen zvládne svoj prvý zápas, pretože je určite rozdiel hrať v lige. Je rozdiel, ako oni hrali minulý rok v Európskej lige a úplne iný zápas je v Lige majstrov. A aj keď ten zápas sa očakávalo, že vyhrajú, pretože od Leverkusenu s Feyenoordom sa očakáva, že vyhrajú, ale aj tak hrali proste vonku, čiže očakávala som o dosť vyrovnanejší zápas, ako to nakoniec bolo. A ukázali proste, že aj v tejto sezóne budú veľmi silní, sú silní na lopte, rýchli, proste Xabi Alonso odvádza skvelú prácu a Leverkusen môže byť veľmi nebezpečný v Lige majstrov a ich výkon sa mi veľmi páčil, takže som na nich zvedavý, ako to bude pokračovať. Ale myslím si, že určite do 8 v ligovej fáze skupinovej časti Leverkusen určite by sa mohol zmestiť. Sú tam aj zaujímavé kurziky. Aktuálne nie je nič vypísané, ale keď to nahodia, tak určite aj to si budeme preberať. Dobre, tak môžeme sa premiestniť k zápasom, ktoré sme videli v stredu. Asi by sme začali Manchesterom City a Interom, keďže v podstate tento zápas ma tiež prekvapil, keďže Manchester City vstúpili do tejto sezóny veľmi dobre. Dá sa povedať, že nepustili superov k ničomu a naopak Inter práve, tak ako sme to už rozoberali na našom Instagrame, vstúpil veľmi zle, keďže v podstate 2 zápasy doma remizovali, čiže preto som očakávala od Manchesteru City, že doma Interom ten zápas zvládnu. Neočakávala som nejakú vysokú výhru, ale stav 0-0 ma zo strany Manchester City veľmi prekvapil. Takto áno, ak si zoberieme, v podstate by som to prirovnal k Arsenalu. Videl som na nich proste ten herný prejav, úplne prvý počas bol za mňa veľmi slabý a Manchester City chcel určite viac vyhrať ako včera Arsenal. To nebudeme si klamať, určite áno, bol tam ten tlak, ale tie tlaky proste prišli až v druhom polčase a v podstate až úplne na samom zavere zápasu, kedy Manchester City chcel to strhnúť na svoju stranu víťazstvo, ale za mňa taktiež, akoby obidve mužstvá, či už Arsenal alebo aj Manchester City, boli spokojní s tou remízou 0-0 a tak mi to pripadalo v podstate. Ja som očakávala z Manchester City v podstate podobný zápas, aký odohrali v štvrťfinále s Realom minulý rok, to som tiež spomínala. V podstate čakala som, že to sa povedať, celý zápas sa skoro bude hrať na strane Interu, Inter sa bude brániť a Manchester bude práve naopak tlačiť. Ale vôbec to nebol taký dominantný zápas. Áno, boli dominantnejší City, ale nie až tak, ako hlavne v prvom polčase to nebolo. V prvom polčase v podstate Inter mal aj viac hry. Musíme oceniť aj vynikajúcu prípravu Inzaghiho a celého Interu, lebo takticky boli vynikajúco pripravení, dostupovali hneď hráčov proste a Manchester City si
nevytvorilo veľmi veľa šancí, tak ako od nich očakávame. Tých streleckých pokusov bolo 23 na bránu a 23 celkovo, ale na bránu bolo len 5, čiže vynikajúca obrana a Inter ukázal obrovskú kvalitu hlavne smerom dozadu a aj v strede zálohy ukázal, že dokázali sa vyrovnať aj Manchester City, čiže za mňa ukázali, že Scudetto by malo ísť aj tento rok milanskému Interu a ich kvalita proste v Taliansku za mňa je na najvyššej úrovni zo všetkých tímov, čiže Inter za mňa aj tento rok to bude stačiť na Scudetto v Taliansku. Dosť nevýrazne mi prišla napríklad aj Haaland, neviem ako sa to zdalo tebe, ale na to hráča, ktorý dal v lige za 4 zápasy 9 gólov som očakávala. No Haaland má obrovské problémy proti mužstvám, ktoré si ho zodpovedne berú. Ak príde lepšie mužstvo, napríklad ako aj teraz bude ďalší zápas Arsenal. Arsenal má vynikajúcu obranu a môže sa úplne stať to isté, ale to si preberieme až potom, na konci, že vygumujú Haalanda a v podstate môže to takisto skončiť 0-0. Čiže Haaland má obrovské problémy proti mužstvám, ktoré majú vynikajúcu obranu a ho dostupujú a vtedy Haaland, ak má sám jeden na jedného niečo robiť, už je to ten problém je väčší. Áno, ale patrí medzi jedných najlepších hráčov v súčasnosti, takže takéto situácii mal zvládať. A ešte by sme mohli podotknúť tomu, že sa zranil Kevin De Bruyne, áno. Takže Manchester City bude oslabené o Kevina De Bruyneho proti Arsenalu, ale to si preberieme až za chvíľku. Dobre, ďalší zápas, ktorý sa v stredu hral, bol zápas PSG Girona. Toto bol tiež podobne ako Manchester City. Od PSG taktiež očakával sa určite viac, ako v podstate podali. Očakávalo sa viac gólov, že PSG si vytvorí oveľa väčšie šance na to, že naozaj v lige sú dominantní. PSG v podstate za mňa, oni si tie šance vytvárali, mali ten tlak, prvý počas bol slabší, ale hlavne u nich chýbala absolútne kvalita v zakončení. V podstate z 26 strel išlo na bránu len 5 v tých zápasoch, či už City alebo PSG, kedy sme odporúčali 6 strel na bránu. V podstate 26 strel pokusov a to, čo nepremenili Dembele, Kolo Muani, Asensio, to boli 99% šance, že by to bolo určite strela na bránu a oni z toho netrafili ani bránu. Dembele dokonca samostatný najel cez celé ihrisko. Išli dvaja sami na brankára a on v podstate nenahral hráčovi do prázdnej brány a ešte nevystrelil a brankár mu zobral opu. Čiže Dembele, kvalita v zakončení, Dembele, Kolo Muani, Asensio, hotová katastrofa a v podstate ten stav 1-0 prišiel iba po kolapse brankára v 90. minúte, kedy nechytil základnú proste strelu do koša a prepadol mu to. Ale PSG vypracovali si šance, ale kvalita a efektivita v zakončení žiadna a v podstate PSG ukázalo, že v Lige majstrov to budú mať veľmi ťažké, lebo majú veľmi ťažkých superov hlavne. Chlapci si vedia vytvoriť šance, ale tá kvalita v zakončení je slabá. Ak príde lepšie mužstvo ako Girona, dá im gól, tak budú mať obrovské problémy Parížania. Ale to sa ukazovalo za minulý rok, že naozaj tá kvalita v zakončení bola slabšia a to tam ešte mali Mbappého vtedy. Takže ale už LTT sa dostali v tejto semifinále práve kvôli červenej karte Barcelony. Za mňa proste Dembelem v útoku v podstate Paríž nemôže nikdy pomýšľať na úspech v Lige majstrov. V stredu sa ešte hral aj zápas slovenského tímu, a to Slovanu proti Celticu. Myslím si, že asi nie je ani tak prekvapujúce to, že Slovan prehral, ale skôr je prekvapujúce, akým vysokým výsledkom prehral. Bol to veľmi ťažký zápas pre hráčov Slovana a to hlavne aj z toho dôvodu, že Celticu tá atmosféra bola šialená, proste 60,000 ľudí. Celtic má vynikajúceho trénera Brena Rodgersa, ktorý niekedy trénoval aj Liverpool, aj Leicester, čiže vynikajúci tréner, Celtic na emóciách, vysoké tempo a v podstate Slovania uniesol to vysoké tempo, začal robiť obrovské chyby v obrane a obrancovia proste nestihali to vysoké tempo. Ako sme vám odporúčali, proste strely na bránu, bolo tam až 11 strel na bránu zo 17 pokusov a
Nebol to dobrý výkon zo strany Solana a hlavne tie body, ak môžu prísť, tak iba doma a vonku to bude, každý zápas vonku bude pre Solan veľmi zložitý. Teraz ich tiež čaká dosť ťažký super najbližšie kolo. Áno, to sme už aj pripravovali jednu predikciu, že Solan v podstate hrá doma s Manchesterom City, že Guardiolovci by mali dať 2 góly v prvom čase za kurz 2,40. Už aj sme pozerali dnes, už tie kurzy výrazne klesajú dole, čiže Manchester City, aj keď premiešajú zostavu proti Slovanu, tie 2 góly v prvom počase by mali padnúť a ten kurz 2,45 bol veľmi hodnotný. Čo hovoríš naopak na Spartu? Sparta, vynikajúci výkon, chcel by som ich pochváliť. Na emóciách doma, zaslúžená výhra, rozobrali ich aj náš Lukáš Haraslin, vynikajúci výkon. Sparta, veril som im a v podstate Salzburg nepustili úplne ničomu, vynikajúca atmosféra, takže za mňa Sparta, hodnotím ich výkon 10/10. Presne tak súhlasím. Dobre, tak poďme k prvému dňu Ligy majstrov tohto týždňa. Rovno môžeme ísť na Real Madrid. Real vyhral 3-1 doma, aj keď prvý čas bol veľmi slabý podľa mňa zo strany Realu. Ale naopak potom do druhého nastúpili veľmi dobre, kedy hneď strelili prvý gól Mbappé. V podstate strelil prvý gól a vypracoval na to ďalšie šance. To bola vynikajúca akcia, asi ich najlepšia akcia v tejto sezóne. Tuším, že to bola Rodrigo nahrával do prázdnej brány a tam bola prihrávka Tchouaméniho. Áno. Čiže to by som chcel pochváliť Real Madrid, asi ich najlepšia akcia v tejto sezóne a hlavne by som pochválil v tomto zápase Courtoisa. Ak by nebol Courtois v bráne, tak tento zápas by Real Madrid nezvládol. A Stuttgart ukázal svoju kvalitu, že nie je náhoda, že sa dostali do Ligy majstrov. Majú svoju kvalitu a nemecké mužstva ukázali všetky, že tá nemecká liga rastie hore, či už Bayern Mníchov, alebo Leverkusen, takisto aj Dortmund, aj Stuttgart. Všetky 4 týmy ukázali svoju kvalitu, čiže nemecká liga ide hore a Real v podstate sa pretrapil, ale zvládol to. Dôležité je vyhrať zápas, aj keď sa ti nedarí a im sa to darí a 3 bodíky zostali doma. Čo hovoríš na tú akciu mladého Endrika? Že v podstate cez celé ihrisko išiel sám s loptou, mal na jednej strane Mbappého, na druhej strane Viniciusa a on v podstate on strieľal. Aj tá strela nebola až taká kvalitná, len v podstate prepadla brankárovi. To bol ten rozdiel proste, že Courtois chytil absolútne všetko a aktuálne patrí medzi absolútnu špičku. Povedal by som, že je to s Neuerom jedný z najlepších proste top 3 brankár na svete, takže Courtois klobok dole a Endrick, vyšlo mu to, dal gól, takže je to v poriadku. Horšie by bolo, ak by ten gól nebol a ešte by skončil ten zápas 2-2, ale už tam v podstate boli posledné minúty. Je to v poriadku. Dobre, keď si spomenul toho Neuera, tak môžeme rovno prejsť k Bayernu. Neuer sa v tom zápase zranil. Nevieme síce na ako dlho nebude hrať, ale v momente, ako Neuer odišiel z brány, tak Bayern v podstate dostal 2 góly za 2 minúty, alebo koľko to bolo, čiže 3-4 minútky. Takže fakt. No tam je obrovský. To sa ukázalo, aký je Neuer pre Bayern dôležitý. Neuer je proste absolútne ten rozdiel v bráne medzi Neuerom a Ulreichom je obrovský. V podstate Bayern nemá dvojku v bráne. Ak sa Neuer zraní, je to obrovská strata a Ulreich nedokáže podržať mužstvo. Čiže Bayern by sa mal už pozerať aj na lepšiu dvojku, ako je Ulreich a ako tie zranenie dlhé bude a či to bolo vážne alebo nie. Bayern vyhral 9-2. V podstate tu nie je niečo hodnotiť, to je úplná exhibícia. Dynamo Zahreb je aj super, tuším, Solana Bratislava, čiže to bude ten zápas, Slovan bude ho hrať doma, kedy ak chcejú vyhrať nejaký zápas, tak cesta bude viesť doma cez Zahreb. Ja si myslím, že aj v podstate urobiť 3 penalty v jednom zápase. To ukazuje obrovskú nekvalitu v obrane v Zahrebe, čiže tu nie je čo hodnotiť, bola to exhibícia. Dobre, tak posledný zápas, ktorý už sme si mohli zhodnotiť ešte v Lige majstrov, je zápas medzi AC Milano a Liverpoolom. Tuto musíme pochváliť veľmi Liverpoolu, pretože podali veľmi sympatický výkon. Dá sa povedať, že vypracovali si až 12 striel na bránu, čo je
fakt obdivuhodné, pretože hrali veľmi ťažký zápas, ale myslím si, že asi každý očakával, že AC Milan podá trošku lepší výkon. Vyhrávali 1-0 a od toho momentu neukázali, ale že vôbec. No a hlavne tak, ako sme písali tam aj v komentároch na našej stránke, v podstate mne sa to AC Milanu pod Fončeskom absolútne nepáči. Katastrofálna obrana. Ja tam nevidím žiadne pozitívum o mužstve AC Milana. Pod trénerom Piolim to malo hlavu aj petu. Vyhrali aj titul s nimi, ale pod Fončeskom to mužstvo sa mi absolútne nepáči. Tá obrana je fakt katastrofálna a útoku s Moratom to nevešti nič dobré. Ja im v tejto sezóne vôbec neverím. V podstate v Lige majstrov, ak postúpia, tak končia v prvom kole v play-off a v lige 4. miesto za mňa bude úspech, ale kľudne sa môže stať, že AC Milan ani nebude top 4, lebo to mužstvo za mňa a pod týmto trénerom nebude dobrá sezóna. A Liverpool musím oceniť opäť vynikajúci zápas pod trénerom Slotom. Vypracovali si asi najviac šancí zo všetkých tímov, ak nehodnotíme samozrejme Bayern Mníchov, čo nebudeme hodnotiť. Ak porovnáme s kým hrali vonku na Miláne, takže za mňa najlepší výkon, kvalita v zakončení bola, vypracovali si svoje šance, boli tam strely na bránu, bol tam pressing, bolo tam proste všetko, čo vyžadujem od mužstva z anglickej ligy, ktoré sa umiestnilo v top 4. Takže myslím si, že Liverpool taktiež môže pomýšľať na top 8 v Lige majstrov. Tak to určite. Áno, určite. A v podstate po prvom hracom ním tam aj kurz na Liverpool, že sa umiestni do top 8, bol 2,20, čo bol nepochopiteľný kurz. Uvidíme, ako nahodia teraz kurz na dlhodobé, ale 2,20 kurz na Liverpool v top 8 v ligovej fáze, absolútna hodnota a investovali sme tam už väčšiu čiastku v podstate, lebo na dlhodobé sa oplatí ísť do väčšej čiastky, čiže za nás Liverpool prvý 8 skončia v ligovej fáze. Ligy majstrov. Trošku sme si prešli tú Ligu majstrov a teraz by sme si mohli zhodnotiť v podstate to, čo nás čaká najbližší víkend. A asi najväčší zápas, ktorý tento víkend sa odohrá, bude, ako sme už trošku načrtli, zápas medzi Manchesterom City a Arsenalom. Tento zápas bude hrať Manchester City doma, čo v podstate je taká mierna výhoda pre nich, ale ak si máme zhodnotiť podľa minulej sezóny, tak v podstate minulú sezónu tento zápas, keď hral Manchester City doma, skončil 0-0 a ak hral Arsenal doma, tak Arsenal vyhrali 1-0 a v oboch zápasoch skončili strely na bránu 2-1 pre Arsenal, čiže v tomto zápase myslím si, že očakávame obaja, že padne veľmi málo gólov a kľudne môže skončiť aj 0-0. A v tomto zápase za mňa odporúčanie je, určite by som investoval v nejaké drobné nastav 0-0. V Nike, v stavkovej, v sekcii nikto, prvý gól nikto, je kurz až 12, čiže za mňa kľudne tento zápas môže skončiť taktiež 0-0, ako to bolo v ich posledných zápasoch. Ďalšie typy, ktoré za mňa majú hodnotu v tomto zápase, je 0 až 2 góly v zápase. Za mňa to bude takticky opäť Guardiola, Arteta, defenzíva, neurobiť chybu žiadnu a za mňa budú obidve mužstvá spokojné so zvodom. Takže očakávam opäť defenzívny zápas, málo gólov a taktiež aj málo striel na bránu, čiže to v ponuke ešte nie je vypísané, ale za mňa kľudne aj 0 až 9 striel na bránu, alebo kľudne aj 0 až 8 striel na bránu. Arsenal má najlepšiu obranu. To som sa presne chcel spýtať, proste, aké sú hlavne najväčšie plusové body oboch tímov. A práve si mi povedal, že Arsenal... V podstate Arsenal zo 5 zápasoch 4 čisté konta od novej sezóne a jediný gól, kedy dostali, je proti Brightonu s červenou kartou, takže v podstate Arsenal v plnom kadri a kvôli... Majú aj vynikajúceho brankára, ktorý ich vie podržať, keď to najviac potrebujú. Bez oslabenia v podstate Arsenal ešte v tejto sezóne nedostal gól a v podstate kľudne tento zápas opäť môže skončiť 0-0 alebo výsledkom 1-0 pre niekoho. Naopak prednosťou City je práve úžasná forma Haalanda, ktorý za 4 zápasy zaznamenal 9 gólov a stal sa tak prvým hráčom, ktorý dokázal streliť 9 gólov za 4 zápasy.
a za ním sú Wayne Rooney, ktorý za 4 zápasy strelil 8 gólov a potom Diego Costa, ktorý strelil 7 gólov. V podstate Haaland, keď v tomto zápase by dokázal streliť gól, tak mohol by vyrovnať Cristiana Ronalda. To znamená, že by strelil v 105 zápasoch 100 gólov. Zatiaľ má za 104 zápasov 99. Klobúk dole. Myslím si, že aj veľká výzva pre Haalanda. Áno, čiže za mňa Haaland nemusí dať gól. Nemusí. Lebo v týchto veľkých zápasoch proti Arsenalu teraz už ak tam je kvalitná defenzíva, tak Haaland má málo priestoru a minimum šanci. V podstate ho v zápase nie je ani vidno. Za mňa, ako som povedal, 0-0 určite za skúšku v kurze 12, 0 až 2 góly v kurze 1-9 už to je hodnota a taktiež malostrel. A v podstate, ak sa dá tam ten kurzik 0-0, tak v podstate dá sa aj niečo vymyslieť so výsledkami 1-0 alebo 0-1. Tam sú tiež krásne kurzy 7 a 12, takže v tomto zápase to ja osobne vidím na minuskový zápas vo všetkých štatistikách. A takto aj do toho zápasu pôjdem a aj budem investovať. Ešte keď sme pri tom Manchester City, tak by sme mohli spomenúť, to sme spomínali na našom Instagrame, že tento týždeň začala kauza, čo sa týka v podstate to vyšetrovanie ohľadom Manchester City. Včera sme sa dozvedeli, že Manchester City by mohol v prípade uznania viny za porušenie finančných pravidiel byť vylúčený zo všetkých súťaží. To znamená, že aj z Ligy majstrov a v podstate agenti hráčov sa už začali zaujímať o túto situáciu a v prípade, že by naozaj sa preukázala vina, tak sú pripravení aj dostávať ponuky od iných klubov. V tomto sme taktiež odporúčali 1.4., že Manchester City v lige nebude v kurze, tuším až 8 tam bolo, čiže keď sa bude odpočítavať, minimálne by sa malo odpočítavať tých 30 bodov. Snáď fair play existuje a všetci budú zodpovední za to, čo spravili, takže 30 bodov, ak sa bude odpočítavať, tak kľudne to bude na hlavne, ak by získali tých nejakých 90 bodov, minus 30, tých 60 bodov by mohlo stačiť na to, aby sa umiestnili niekde na nejakom 5. 6. mieste. Ak by tých bodov bolo viac, čo sa hovorí, že by mohlo byť aj 60, tak ten problém už by bol oveľa väčší, tam už by sa v podstate hralo o záchranu. Uvidíme, ako to dopadne a som osobne... pre Arsenal, aby... Tak Arsenal v podstate musí, ako sme už rozprávali, Arsenal nemôže sa pozerať na tie odpočty. Arsenal už má kvalitu na to, aby vyhral titul, aj ak sa nebude odpočítavať. Takže Arsenal za nás musí, uvidíme tento zápas. Za mňa remíza, hlavne, aby sme si to vychutnali. Ešte by sme si mohli v rýchlosti zhrnúť napríklad nejaké zápasy v anglickej lige, čo sa nám budú hrať, napríklad Tottenham s Bradfordom, keďže Tottenham tento týždeň nehral žiaden zápas, tak už by konečne mal zabrať, v podstate majú iba 4 body zo 4 zápasov, takže Tottenham doma s Bradfordom by mohol zabrať už za 3 body. A ako vidíš zápas Crystal Palace Manchester United? Crystal Palace Manchester United, určite to nič nebude jednoduché pre Manchester United. Minulý rok dostali štyrku Crystal, ale teraz v podstate hrali pohárový zápas a tam naopak dali 7. V podstate na Crystale, ako tak pozerám, na Crystale Manchester United na Crystale nevyhral posledné 4 zápasy. Posledné 4 zápasy to bolo 4-0, 1-1, 1-0 a 0-0. V roku 2020 vyhrali 0-2 posledný zápas, takže Crystal Palace 4 roky doma neprehral z Manchester United. Za mňa Crystal pod svoje možnosti zatiaľ v tejto sezóne, takže najvyšší čas je zabrať a môže sa stať, že presne zaberú teraz doma z Manchester United, čiže určite do dvojky by som v tomto zápase nešiel. Ja to vidím také X-ko. Môže skončiť remizou. No je to otvorený zápas. Určite je to otvorený zápas, ale za mňa nehral by som dvojku. Ja osobne určite by som dvojku Manchester United nehral.
Za mňa Tottenham minútka proti Bradfordu a v podstate, ak sa na to ešte pozerám, tak aj West Ham Chelsea je taký zradný zápas. V podstate tam by som tiež očakával, že West Ham bude brániť a očakával by som, že oni veľa strel na bránu taktiež nevyprodukujú a očakával by som tam málo strel na bránu, nejakých 0 až 10 určite by sme sa mohli zmestiť. Ja vidím jednotku asi Aston Villa Wolves. Tam by tiež mohla Aston Villa v pohode to zvládnuť doma. Áno. No a čaká ťažký zápas aj Barcelonu, idú do Villarealu, taktiež ešte aj zranený Olmo, Ferran Torres červená karta, Gavi zranený, takže ťažký zápas Barcelona vo Villareale a môže sa stať, že po tom, čo nevyhrali v Monaku, tak príde ďalšia nevýhra. A ešte nás čaká milánske derby Inter Milano, AC Milano. Za mňa Inter by to mohol zvládnuť, ale uvidíme. Takticky sú určite úplne inak pripravení inde ako AC Milano a strácajú už nejaké bodíky, keďže do 4 zápasov iba 2-krát vyhrali, takže Inter by doma mohol zaberať proti AC Milanu. Ešte zaujímavý zápas v talianskej lige bude Juventus Neapol. Juventus v Lige majstrov ukázal, že vie doma zahrať. Áno, Juventus to bude taktiež veľmi... Neapol tiež ukazuje v tejto sezóne celkom sympatické výsledky. No, Neapol sympatické výsledky sú to, ale ak si pozrieme herný prejav, tak v podstate posledný zápas Juventus, posledný zápas Neapolu, v podstate tam skončilo vonku 0-4, tuším, ale realita, ak si pozrieme ten zápas, tak v podstate domáce Cagliari tuším dalo až 3 Brna, takže vypracovali si obrovské šance, tam ten výsledok mohol byť kľudne 1-1 a úplne inak to vyzeralo, čiže výsledok 0-4 vyzerá pekne, ale realita na ihrisku bola úplne iná, takže Neapol ešte v tej top forme určite z tej majstrovskej sezóny nie je a taktiež vytrapená výhra doma s Parmou, kedy v 92. minúte otačali zápas 0-1 na 2-1, kde Lukaku dal na 1-1 a potom ešte v 96. na 2-1, kde v podstate za Parmu chytal hráč z ihriska, keďže brankár bol vylúčený a už prišlo tam vo všetkým striedaniam. Takže za mňa Juventus neprehrá tento zápas a ak by som sa mal prekloniť, tak veril by som, že Juventus skôr tento zápas vyhrá ako Neapol. Môže by možno taká menšia výhoda na Neapole, že v podstate oni cez týždeň nehrajú zápas. To je výhoda v celom roku. Bude pre nich, že oni v podstate cez celý týždeň budú môcť trénovať a pripravovať sa takticky s kontem, preto by Neapol mali byť v prvej štyrke v Taliansku určite a možno aj vyššie. Takže uvidíme. Ale za mňa Inter a Juventus sú lepšie mužstvo ako Neapol. Za mňa 1x v tomto zápase. Týmto zápasom sme to asi mohli. No a samozrejme aj očakávam, že tam bude málo gólov, takže a veľmi taktická bitka od obidvoch mužstiev, takže za mňa málo gólov, málo striel a v podstate skôr by som sa prikláňal k Juventusu. Ešte teraz ma napadol jeden zápas, ktorý sa hraje v nedeľu a to v nemeckej lige, tiež celkom taký zaujímavý zápas medzi Stuttgartom a Dortmundom. Ako vidíš tento zápas? Shodnotili sme, že Stuttgart hral celkom dobre s Realom. Dortmund taktiež vyhral včera svoj zápas 3-0. Tento zápas za mňa je absolútne otvorený a taktiež by som sa prikláňal skôr k domácim a neprehre Stuttgartu. Za mňa skôr aj v tomto zápase to vidím 1x pre Stuttgart. Týmto zápasom sme to mohli ukončiť a zhodnotili sme si asi tie najlepšie zápasy, ktoré nás cez víkend čakajú. Myslím si, že ich bude celkom dosť, ale určite najlepší v nedeľu Manchester City Arsenal, čiže ten určite si všetci pozrite. Pretože bude sa na čo pozerať. Užite si to, priatelia. A my sa na vás budeme tešiť opäť v ďalšej epizóde. Ahojte. Ahojte.